Ďalším a najväčším podujatím, ktoré po hasičskej súťaži o pohár starostu obce Štrba napíše už takmer 50-ročnú tradíciu, je Malý štrbský maratón, ktorého trať vedie prekrásnym údolím Čierneho Váhu na Liptovskú Tepličku a späť do Štrby. 47. ročník sa uskutočnil 2. júlovú nedeľu 13. júla 2025. Od skorého rána organizátori doľaďovali a dokončievali posledné detaily pred kultúrnym domom. Na štart 47. ročníka Malého štrbského maratónu sa na hlavnej trati predstavilo 185 bežcov z Kanady, Spojených arabských emirátov, Veľkej Británie, Írska, Rakúska, Maďarska, Česka, Poľska, Ukrajiny a Slovenska. Veľmi nás teší aj to, že opäť prišiel obrovský počet pretekárov. Podľa tých predbežných údajov, čo máme, sme prekonali účastnícky rekord opäť ľudí, čiže celkový počet je 826 ľudí. Z toho je približne 280 detí a na hlavnú trať išlo 185 bežcov. Viac ako polovica pretekárov túto 31-kilometrovú trať už dobre poznala. Pred štartom slabo mrholilo a teploty okolo 20 stupňov, potom polooblačno, boli dobrými podmienkami pre bežcov, ale na prekonanie rekordu to nestačilo. Absolútnym víťazom v kategórii mužov sa stal pri svojej premiérovej účasti Marian Zimmermann zo športového klubu Jaklovce, ktorý si už od štartu vytvoril náskok a zvýšil ho ešte na obrátke v Liptovskej Tepličke. Zvíťazil niekoľkokrát na desiatke a teraz sa mu podarilo konečne vyhrať aj Malý štrbský maratón, takže je to znova taká odmena pre tých bežcov, ktorí sú verní Malému štrbskému maratónu a jeho zápis do historických tabuliek. Jeho čas v cieli 1 hodina 53 minút a 43 sekúnd však na nový rekord nestačil. Ten drží Keňan Simon Kamau Nieri z roku 2019 časom 1 hodina 39 minút a 33 sekúnd. Ste víťazom 47. ročníka Malého štrbského maratónu. Ako sa vám bežalo? Tak bola to pre mňa premiéra. Som ešte nebehal dlhú trať, iba krátke. Ešte aj tú starú krátku, aj tie nové. A keďže sme si povedali s trénerom, že nejdeme toho roku na jeseň celý maratón, takže môžeme vyskúšať aj túto náročnú trať Malého štrbského maratónu celú, tak som si to chcel vlastne vyskúšať, tak sme sa prihlásili. Tá trať vlastne bola pre mňa novinka. Hej. Ja som vedel, že bude to nejaké členité, že to bude náročnejšie. Na druhej strane bolo vynikajúce počasie na dané ročné obdobie. Zvyčajne je tu oveľa teplejšie, takže to bolo úplne v pohode. Bez menej som si držal nejaké tempo, vnímal som za sebou Martina a ďalších bežcov, potom od nejakého 20. kilometra bol pri mňa aj môj tréner na bicykli, čiže ten so mnou ešte nejaké veci konzultoval, vysvetľoval, pomáhal, takže toto bolo super. Na druhom mieste sa umiestnil Štefan Pálfi z Active Life Team Košice a tretie miesto obsadil nováčik z telovýchovnej jednoty Baník Hôrka Martin Vanečko, ktorý dobehol do cieľa v čase 1 hodina 57 minút a 35 sekúnd. Ste štvrtýkrát na maratóne v Štrbe. Ako sa vám bežalo na tomto ročníku? Na tomto ročníku musím povedať, že sa behalo asi najlepšie zo všetkých ročníkov, lebo počasie bolo, myslím, že ideálne. Slniečko len trošičku vyšlo, ale trať, paráda, takže super. Pripravujete sa špeciálne na maratóny, alebo zúčastňujete sa aj iných behov? Zúčastňujem sa, dá sa povedať, skôr od desiatky vyššie, ale aj maratóny, polmaratóny samozrejme. Boli ste dnes na maratóne tretí? Ste spokojní so svojím výkonom? Veľmi som spokojný, som šťastný, lebo som to prvýkrát a každý mi vravil, že si mám vlastne držať sily do obrátky, ale ja som bol tak strhnutý tým celou atmosférou, tou prírodou, že ja som sa ťahal. Potom som mal kedy na 22. kilometri a už to bolo boj so sebou a chalan Štefan Pálfi ma predbehol z tretej na druhú pozíciu, takže ja som bol šťastný, že som dobehol. Som naozaj šťastný, hej. A najak určite prídem zás, keď mi pán Boh dovolí, že budem mať zdravie. Náš pretekár Tomáš Gemza sa umiestnil v absolútnom poradí v kategórii mužov na 13. mieste a vo svojej kategórii na peknom 7. mieste. Malý štrbský maratón odbehol už 18 krát a najlepší čas dosiahol na 44. ročníku v roku 2022 1 hodina 59 minút a 22 sekúnd. 18. účasť na maratóne. Ako sa ti bežalo na tomto ročníku? Na maratóne, áno, je to môj 18. štart. Čo sa týka pocitov, je to vždy náročné.
ja takéto dlhé trate veľmi nebehám, takže aj ten tréningový proces na to veľmi prispôsobený nebol. Bol som akorát jeden dlhší beh a tiež aj minulý týždeň som mal 22 km vo veľkej fatre, takže tie nohy boli kúsok unavené, ale na to sa nevyhováram. Ráno, keď som videl tie mraky, som sa tešil, že bude nejaká prietrž, že bude pršať. To by sa mi určite lepšie bežalo ako v tomto slnku, ale odbehol som. Šiel som tak, aby som nemusel kráčať, aby som to šiel z rezervou a hlavne, aby som to v pôde dobehol. Si rodák zo Štrby, na Tepličku je to 17 km, tam 17 km naspäť. Trénoval si aj pred samotným maratónom, túto trať si odbehol niekoľkokrát? Nie. Niekedy som chodieval túto trať aj v rámci tréningu, ale teraz sa aj zamerne vyhýbam a ako jediný závod je práve tento domáce preteky, pre ktorý mám najväčší rešpekt. Asi pred žiadnymi inými pretekmi takýto rešpekt nemám, nech to je kadejaká vzdialenosť alebo obťažnosť trate alebo čokoľvek, hociaké preteky, tak ten stres, ten pocit toho, že chcem to odbehnúť dobre, je vždy najväčší práve tu. Ako hodnotíš organizáciu 47. ročníka Malého štrbského maratónu? Preteky boli zorganizované perfektne, čo by som chcel poďakovať organizátorom, že sa postarali o to, aby tieto preteky opäť boli, aby sme mohli my pretekári štartovať a súťažiť. Taktiež by som chcel spomenúť aj to, že všetci pretekári vieme, že tá trať štrbského maratónu je náročná a ťažká. A tým, že boli aj podmienky, že bolo viac možno teplejšie počasie, tak určite vďaka dobrovoľníkom, ktorí boli po celej trati a ktorí sa o nás starajú tým, že už nám podajú buď to občerstvenie, alebo na nás zakričali, povzbudili nás, tak tým nám v podstate tú náročnú trať, ktorá je, o čo si zľahčili a za čo som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým dobrovoľníkom na trati za ich povzbudzovanie, fandenie, podávanie občerstvenia. Nám bežcom to veľmi pomohlo a čo viem aj od iných bežcov, tak určite si to veľmi vážia a tá atmosféra, tá chuť, tá energia tých dobrovoľníkov pomáha aj tým bežcom tú náročnú trať zvládnuť o čo si ľahšie. Ani ženský rekord nebol na tomto ročníku prekonaný. Drží ho česká atletka Alena Peterková časom 1 hodina 54 minút 21 sekúnd z roku 2000. V absolútnom poradí žien bola najrýchlejšia Poľka Magdalena Patas z Vroclavy časom 2 hodiny 1 minúta 23 sekúnd. Ste absolútnou víťazkou Malého štrbského maratónu 47. ročníka v Štrbe. Ako sa bežalo? Radšej preferujem rovinaté trate, ale táto trať bola podobná. Boli pekné výhľady. Mali ste krízu v niektorej časti trate? Na konci, keď som sa blížila do cieľa, som si hovorila, kedy to už skončí. Počasie bolo teplejšie, ale behalo sa príjemne. Biegło się przyjemnie. Druhá skončila minuloročná víťazka Petra Pastorová z Marastimu. Na tomto ročníku ste skončili na 2. mieste, v minulom roku ste boli víťazkou Malého štrbského maratónu. Prečo sa nepodarilo tohto roku? Veď trať ste už poznali. No, jako i bylo lepší počasí letos, takže běžela jsem o 2 minuty líp než loni, takže já jsem spokojená, ale já letos teď zrovna moc netrénuju, takže jako jsem si moc nefandila. A ta Polka, která tady vyhrala, tak běžela jako líp hodně. Je to po asfaltu, je to pořád tak jako nahoru a dolů, ale říkám, letos bylo úžasné počasí, takže i v té trati si myslím, že letos to bylo na osobáky, jako, nebo na traťový rekord. Splnili jste si svůj osobní rekord? No, já jsem běžela líp než loni, takže ano, na této trati ano, ale já jsem si splnila svůj cíl, že jsem doběhla jsem šťastně a jsem spokojená. Já mám v Čechách vyhrané 6krát titul v maratonu, ale hlavně letos už mám zaběhlý český rekord na 50 na 100 kilometrů. A na 3. mieste sa umiestnila rodáčka zo Štrby Zuzana Gejdošová z EŠKP Bratislava, ktorá dosiahla čas 2 hodiny 11 minút a 38 sekúnd, čím si zlepšila svoj osobný rekord o viac ako 13 minút. Ako sa ti bežalo na tomto ročníku? Bežalo sa mi veľmi dobre, trať som si užila, boli perfektne rozmiestnené občerstvovačky, takže ľudia kričali, pomáhali, podávali vodu, čiže pre mňa super zážitok a som rada, že som tu prišla. Si vlastne prvá Slovenka, ktorá sa umiestnila v tejto kategórii. Ako hodnotíš trať a okolie?
Tak tým, že som tretíkrát, ja som trať poznala a som zo Štrby, takže pre mňa to nie je nič nové, ale samozrejme sú to kopce, treba si rozložiť sily správne a myslím, že dnes sa mi to celkom podarilo, takže ja som spokojná. A pripravovala si sa špeciálne na túto trať? Nie, ja behám kratšie trate, ja som majsterka Slovenska na polmaratón a to je môj taký strop, čiže pre mňa je už toto dlhá trať, ale tým, že som zo Štrby a dneska mám 31, tak som si povedala, že tých 31 musím dneska odbehnúť. Na kratšej trati Malého štrbského maratónu 10 km bežalo 281 bežcov a 102 pretekárov Nordic Walking. Trať viedla ulicami Štrby a okolo zaniknutej osady Šoldov. Víťazom sa stal medzi mužmi Matúš Hujsa z klubu Naša atletika Bratislava, ktorý časom 33 minút 34 sekúnd utvoril nový rekord na tejto trati. Medzi ženami zvíťazila Žofia Naňová z atletického oddielu telovýchovná jednota Slavia Slovenská technická univerzita Bratislava časom 37 minút 36 sekúnd a aj ona stanovila nový rekord v kategórii žien. V Nordic Walkingu zvíťazil medzi mužmi, tak ako minulého roku Poliak Zbigniew Javorský a medzi ženami Zuzana Novotná z klubu Nordic Walking Miloslavov. Štrbu na 10-kilometrovej trati reprezentovalo 29 bežcov a 5 pretekárov Nordic Walking. Pretekári na 31-kilometrovej a 10-kilometrovej trati štartovali spoločne a tak štartovným oblúkom prebehlo naraz 568 bežcov, čo je o 72 viac ako v minulom roku. V kategórii juniorov na 10 kilometrov zvíťazil Juraj Koteleš z klubu Ski Alpinizmus, druhé miesto obsadil Adrian Michalko zo športového klubu Krivaň Važec a na treťom mieste sa umiestnil Marcel Balok. Medzi juniorkami zvíťazila Nina Jacková zo športového klubu Krivaň Važec, druhé miesto obsadila Klaudia Šramová zo strednej zdravotnej školy Štefana Kluberta a na treťom mieste skončila Veronika Simová zo športového klubu Štrba. Aj kategórie deti a dorastu súťažili na Malom štrbskom maratóne na tratiach v uliciach Štrby od 150 metrov až po 2,5 kilometrovú trať. Celkovo sa na tratiach predstavilo 259 detí, 125 detí bolo z obce Štrba. Všetci si odniesli jedinečnú účastnícku medailu, štartovné číslo, sladkú odmenu a odchádzali domov plný dojmov z tohto športového podujatia. Na 47. ročníku Malého štrbského maratónu bol prekonaný účastnícky rekord 827 pretekárov. Doterajší rekord v počte pretekárov bol 821 z roku 2019. V hlavnej kategórii mužov a žien na 31 km sa predstavilo aj 10 pretekárov zo Štrby. Erik Bednárik, Dávid Daniel, Martina Dindoferová, Pavol Garaj, Zuzana Gejdošová, Tomáš Gemza, Jaroslav Hoza, Rastislav Milan, Vladimír Staroň a Adam Šerfel. Všetci dobehli do cieľa 47. ročníka a boli finančne odmenení od pozemkového spoločenstva Urbar Štrba. V historických tabuľkách Malého štrbského maratónu z obyvateľov obce Štrba je najvyššie Jaroslav Chalúbka na 207. mieste časom 1 hodina 55 minút 49 sekúnd, ktorý dosiahol na 7. ročníku tohto podujatia v roku 1983. Malý štrbský maratón odbehol 6 krát. Tomáš Gemza so svojím 18. štartom na Malom štrbskom maratóne a dosiahnutým časom je v historických tabuľkách na 285. mieste. Zakladateľ Malého štrbského maratónu Pavol Verdiak štartoval na tomto ročníku už po 19. krát a vzhľadom na svoj vek si zaslúži obdiv a uznanie. 10. júla 1977 bol prvý ročník tohto krásneho podujatia. No, zdá sa to, ako keby to bolo nedávno. Každý rok sa to koná, boli síce 2 prestávky, ale existuje to ďalej a má to vynikajúcu úroveň. Ja z toho mám veľkú radosť, že to pokračuje a je záujem od pretekárov, pretože úroveň je výborná, pochvaľujú si to, tu radi chodia, takže má to perspektívu ešte do ďalších rokov. Bola to tvoja myšlienka založiť Malý štrbský maratón, alebo vtedajší výbor mládežníkov sa rozhodol pre toto podujatie? Keďže ja som chodieval na rôzne preteky, dokonca
celom Československu. Behanie ma veľmi bavilo a keď som zabehol Košický maratón v roku 1974, tak ešte viac som sa utvrdil v tom, že by bolo dobre, keby to také niečo bolo aj u nás, lebo som videl, že tam, kde sa niečo deje, prichádzajú ľudia a keď je u domácich záujem, že to kvalitne pripravia, tak nie je problém, aby to sa podujatie nezväčšovalo, nemalo perspektívu, takže ja som sa rozhodol, že v tom 77. roku už samozrejme, že sme na výbore o tom tu hovorili. Informoval som nielen výbor, ale aj ďalších z obce, ktorí prichádzali do úvahy, že či majú o to záujem, či to podporia. Keď sme založili prvý ročník, ktorý bol síce vo veľmi skromných podmienkach, keď si to tak spomínam, ale udialo sa to a ďalšie ročníky pre to, že bol väčší záujem, tak to pokračovalo. Ešte môžem povedať, že prvý ročník sme tu mali účasť od Kladna po Michalovce a keď si uvedomím, že to nebola internetová, facebooková éra, tak to je úplne pozoruhodné, že vlastne z celej republiky tu prišli pretekári a medzi nimi aj reprezentanti Československa. Takže to bolo ohromné povzbudenie pre mňa a ja som vôbec nedúfal, že by sa s tým malo prestať a keďže hovorím, bol záujem aj nielen od mládežníkov, ale aj ďalších, tak to pokračovalo. Keď porovnáš podmienky, za ktorých ste organizovali mládežníci v tom období, tento malý štrbský maratón a teraz, aké sú veľké rozdiely? Tak sú veľké rozdiely, veď keď si uvedomím, že sme tam vtedy nemali na osprchách ani nechyrovať a vodu sme zohrievali v spoločenskom dome a v lavoroch sme vynašali vonku, aby sa mohli pretekári oplachnúť. Takže to bolo veľmi také, dá sa povedať, poloamatérske, ale o to s väčším nadšením sme to robili a tak ďalej. Občerstvovačky sme vedeli, že čo treba, ako treba, tak to nebol problém, len zohnať ľudí ochotných, aby tam boli a aby skrátka vedeli, čo majú robiť a podobné ďalšie časti. Každý mal na starosti určitú súčasť podujatia, tým pádom bol daný základ akože celej organizácie a pokračuje to doteraz. Samozrejme v iných podmienkach a za nielen technických možností a tak ďalej, ale podujatie rastie a je to výborné pre obec a aj pre tých, čo tu chodia. Dnes si sa zúčastnil len ako divák, alebo si odbehol aj nejakú trať? Naposledy som tu behal v 2016 roku a odvtedy som mal bolesti kolien, ktoré mi lekári chceli operovať, ale ja som si povedal, že sa nedám rezať a že skúsim to vyliečiť pohybom, takže som 7 rokov sa liečil naozaj pohybom, že som každý deň chodil na školské ihrisko, tam som kráčal alebo pobehoval a doma aj na ihrisku som dosť cvičil, posiloval klby a tak ďalej. Samozrejmosťou bola správna výživa, takže to je výborné všetko. A teraz som tu vlastne bol od toho 2016 roku prvýkrát si skúsiť 10 a som veľmi rád, že kolena mi vydržali a že som dobehol do cieľa
sám so sebou veľmi prekvapujúco spokojný. Skončil som 4. Čo by si zaželal malému štrbskému maratónu, keďže od 3 roky bude mať jubileum 50 rokov od jeho vzniku? No pokračovať v tomto, vo všetkom, starať sa o to. Myslím, že toto je asi najväčšie podujatie v obci, čiže som rád, že obec tiež sa o to zaujíma a že to veľmi dobre propaguje celú dedinu, rozvíja sa tu turistický ruch. To ma teší, že toto bola jeden z cieľov, akože dostať obec do povedomia, širšieho povedomia, lebo vtedy boli iné časy a tak ďalej a ako sme sa presvedčili, propagácia pre obec je najlepšia tá, že sa tu niečo dobre deje a to sa už šíri medzi pretekármi. Aj dneska som sa tu rozprával s niektorými, čo tu boli prvý raz, že o tom počuli od kamarátov a že už prídu aj o rok, takže ja si myslím, že sme na dobrej ceste. Za to veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sa na tom podielajú a majú záujem, aby to naďalej prosperovalo a prekvitalo. Maratón v obci Štrba patrí už tradične k samotnej obci. 2. júlovú nedeľu je to veľkolepé podujatie. Áno, ja keď som to štartoval, tak som povedal to sviatok obce, pretože je to najväčšie podujatie, celá dedina tým žije, dokonca aj kostoly boli preložené ráno na 8 hodinu, kostoly navštívili aj niektorí pretekári, takže dá sa povedať, že tá dedina s tým žije, pretože to nie len ako na začiatku bolo, že sa odštartoval maratón a potom sa čakalo, kedy prídu, ale stále sa niečo deje, pretekajú všetky vekové kategórie, detičky, potom mládež, tí na 10 kilometrov už nechodia na Šuňavu, ale chodia do Šoldova, kde sme pekne urobili trasy, takže je to naozaj taká slávnosť, športová slávnosť Štrby. A treba povedať, že z roka na rok je to kvalitnejšie a lepšie. A toto by som povedal, že taký vrchol náš. Že ja osobne to vnímam, že lepší ročník ešte nebol, pretože je tu hodne pretekárov. Pretekári sa tu tešia, pretože povedali mi takí, ktorí tu chodia pretekať, že keď idú do Košíc, sa platia 55 € štartovné a nič nedostanú. A tu je to štartovné ďaleko menšie a k tomu dostanú aj tričko, aj ostatné veci. Takže vážia si túto organizovanosť tohto podujatia, čo naozaj sa dá porovnať s tými najlepšími. Príjemnú náladu počas celého podujatia vytvárala divákom ľudová hudba a vo fanzone v Art Café si mohli pozrieť dokumentárne filmy z predchádzajúcich ročníkov. Ľudová hudba vítala pretekárov aj na obrátke v Liptovskej Tepličke, kde bola aj divácka kulisa z domácich obyvateľov. Veľké poďakovanie patrí obciam Štrba, Liptovská Teplička, Športovému klubu Štrba, oblastnej organizácii cestovného ruchu Región Vysoké Tatry a viac ako 130 dobrovoľníkom, ktorí pod vedením organizačného výboru Malého štrbského maratónu pripravujú tieto preteky niekoľko mesiacov. Poďakovanie patrí aj obecnej polícii, členom policajného zboru Slovenskej republiky, členom dobrovoľného hasičského zboru Štrba, posádke zdravotnej služby a dobrovoľnému zboru Tatranskej horskej služby, ktorí sa starali o bezpečnosť a zdravie všetkých účastníkov. Podujatie je realizované s finančnou podporou Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Podujatie finančne podporil aj Prešovský samosprávny kraj. Z roka na rok rastie aj podpora zo strany súkromného sektoru, za čo patrí tiež veľké poďakovanie.